Sata so stratou 16 sekúnd a to znamená, že sa necíti priamo ohrozený z jeho strany. Aj keď to z tohto pohľadu vyzerá ako nuda, ale naozaj dnešné preteky nudou neboli. Určite áno, videli sme žiaľ aj ťažké havárie v podaní Ralfa Schumachera, hneď v prvom kole kolíziu Kliena, Massu, Pantana, Bruniho, ale aj sa dnes predbiehalo a výrazne k tomu prispel Takuma Sato a myslím si, že si zaslúži naozaj dnes poctu, tak ako tento muž Michael Schumacher, ktorý dnes opäť všetko zvládol na výbornú spolupráci s tímom Ferrari a zaslúžene zvíťazil v dnešných pretekoch. Michael Schumacher z 9 podujatí majstrovstiev sveta Formuly 1 získal 8 víťazstiev. A iba sa potvrdzuje to, čo som hovoril už na začiatku. Ak Michael Schumacher dokončí preteky, zvíťazí. Ak dokončí, nemá konkurenciu. Dnes sa mu chcel vyrovnať Rubens Barrichello, ktorý skončil na druhej pozícii, ale tu je Takuma Sato a vidíte, obrovská radosť pre japonského pilota, pre ktorého je to premiérové pódiové umiestnenie v kariére. Ešte ani raz nevyhral. Získal celkovo 13 bodov vo svojej kariére a dnes si zaknihoval prvé pódiové umiestnenie. Gratulácia z našej strany pre Japonca Takuma Sata, ktorému konečne vydržal motor po San Marine, Španielsku, Monaku, Európe a Kanade. Konečne došiel do cieľa a hneď si to osladil pódiovým umiestnením. Čo povedať na margo Michaela Schumachera? Už bolo snáď v tejto sezóne povedané všetko. Objednať si čelo za bezkonkurenčný pevný mesačný paušál. Vysokorýchlostný non-stop internet môžete mať teraz už za 33 korún na deň, inštaláciu za korunu a depozit za modem neplatíte. Kliknite si na čelo alebo volajte infolinku 02 594 22333. Letom s čelom. Si pripravený? Pretože toto ťa fakt naštartuje. Nové sprchové gely Old Spice s mentolom. Pocítiš neskutočnú sviežosť po celom tele. Nové mentolové sprchové gely Old Spice. Dôkaz na miesto sľubov. Upozornenie. Aj vaša televízia môže mať až 150 programov. Satelitné vysielanie UPC Direct vám prináša 150 televíznych programov v digitálnej kvalite kdekoľvek na Slovensku. Filmy, šport, cestopisy, hudba, rozprávky, obľúbené programy v češtine a slovenčine. Objednávajte na čísle 02 594 22 222. Aktivácia za korunu a depozit za satelitný príjimač neplatíte. UPC Direct. Vaša satelitná televízia. Teraz získate HBO a HBO 2 na 3 mesiace v cene základného balíka. Z 8. tohto ročného víťazstva má rovnakú radosť ako na začiatku svojej kariéry, keď v roku 92 v Belgicku vyhral svoju prvú veľkú cenu. Kimi Räikkönen a David Coulthard, teda piloti McLarenu na podovaných pozíciách 6. a 7. priečka, pred nimi Jarno Trulli a Oliver Panis a bodovanú osmičku zatvára maďarský pretekár Zsolt Baumgartner so stratou 3 kôl, ale to vôbec nie je podstatné. Minardi konečne získalo prvý bodík. Tu je nekonečne dlhý zoznam pilotov, ktorí nedokončili dnešné preteky. Začala to štvorica Bruni, Pantano, Massa, Kliena, pokračoval Alonso, Ralf Schumacher, D'Amata, Button, Heidfeld, Montoya, Weber a tým posledným odstupujúcim bol Giancarlo Fisichella pre poruchu motora.
Michael Schumacher dnes teda pridáva 78. víťazstvo vo svojej kariére. V Spojených štátoch sa 98. krát postavil do prvého radu. Síce v úvodzovkách len na druhé miesto. A dnes to bude pre neho 130. krát v kariére, čo sa postaví na pódium. Fantastické čísla v súvislosti so 6-násobným majstrom sveta. Tu je pohár konštruktérov, 142 bodov pre Ferrari, Renault 66, BR Honda 58, Williams 36, McLaren 17. Nasleduje Jordan 5 bodov, Toyota 8, Jaguar 3 a Minardi prvý bod v tejto sezóne. Povedzme si ešte, ako to vyzerá v priebežnom poradí. V hodnotení jazdcov Michael Schumacher získal ďalších 10 bodov a má ich na konte 80, druhý je Barrichello 62, Button, ten dnes nebodoval, zostáva na 44. Jarno Trulli dnes pridal ďalšie bodíky, má ich 41, čiže dotiahol sa na Jensena Buttona. Nasleduje Fernando Alonso 25. Juan Pablo Montoya dnes nepridal žiadne body, má 24. Sato 14 bodov, Ralf Schumacher 12. Tomu ešte raz držíme palce, aby všetko dobre dopadlo, aby nemecký pilot mohol dokončiť tohtoročnú sezónu. Podľa pôvodných informácií nič vážne a v nemocnici pobudne len na povinnom pozorovaní. Giancarlo Fisichella získal 10 bodov, Coulthard 9, Raikkonen 8 a Felipe Massa 5. No a nesmieme zabudnúť ani na Jolta Baumgartnera. Ten už má jeden bodík takisto vo vrecku. Michaela Schumachera stále baví víťaziť. Jednoducho je to nezastaviteľný stroj. Túto otázku dostal aj na tlačovej konferencii Ross Brawn. Je Michael Schumacher človek alebo stroj? Ross Brawn odpovedal diplomaticky. Stále ho baví víťaziť. Z každého triumfu má rovnakú radosť. Tak ako na začiatku kariéry. Jednoducho, toto je krátka charakteristika Michaela Schumachera. Nemecký pilot je určite nadšený aj z toho, že tento rok sa do kalendára Formuly 1 vracia veľká cena Belgická, kde v roku 92 získal svoje premiérové víťazstvo v kariére a určite bude chcieť zopakovať tento svoj úspech. Opäť máme výpadky obrazu, ktoré naozaj nedokážeme eliminovať. Ešte raz sa za to ospravedlňujem za všetkých, ktorí dnes pripravili tento záznam. Pod pódium je už všetko pripravené na vyhlasovanie výsledkov. Opäť ďalšie double v poradí Ferrari. V podaní Ferrari v nezmenenom poradí. Schumacher, Barrichello. Hovorilo sa o tom, že Rubens Barrichello, ktorý vyhral prakticky všetko, čo sa dalo, vyhral prvý tréning. Druhý zvíťazil aj v treťom a vyhral obidve kvalifikácie. Žiaľ, v pretekoch sa mu nepodarilo triumfovať a musí sa uspokojiť len s druhou priečkou. Predtým Renault, ktorý sa dnes neumiestnil na pódiu, určite nebude dôvod k oslave, pretože Jarno Trulli skončil štvrtý. Ale vypočujme si hymnu víťazného Michaela Schumachera.
rokoch 2000 a 2003 teda Michael Schumacher pridáva tretie víťazstvo na veľkej cene Spojených štátov amerických a dobehol tak Grahama Hilla, ktorý vyhral veľkú cenu USA v rokoch 63, 64 a 65. Trojnásobným víťazom veľkej ceny Spojených štátov je aj Jim Clark. Po dve víťazstva ešte zaznamenali Stewart, Reutemann, Hunt a Senna, Ayrton Senna, naposledy v roku 1991. Rubens Barrichello je spokojný s druhým miestom na pódiu, no ale tento muž dnes bude asi najviac oslavovať. Takuma Sato a jeho premiérová účasť alebo premiérové umiestnenie medzi tromi najlepšími. Takuma Sato si naozaj poriadne zaslúži vysprchovať, pretože je to on, kto dnes podal heroický výkon. A gratuluje mu aj dvojica jazdcov Ferrari, Michael Schumacher, Rubens Barrichello. A samozrejme všetci, ktorí dnes sledovali s nami veľkú cenu Spojených štátov amerických. Veľká cena Spojených štátov amerických je za nami, ale štúdio F1 sa ešte nekončí. Pred nami je vyvrcholenie našej súťaže o DVD prehrávač a takisto o dvoj-DVDčko o Ayrtonovi Sennovi. Pred dnešnými pretekmi k nám prišlo 548 SMS-iek a my sa v tejto chvíli môžeme pozrieť, ako ste tipovali. Najviac hlasov opäť dostal suverén tejto sezóny Michael Schumacher, konkrétne 425. Za ním skončili Barrichello so 79, Button so 14 a Montoya s 9 hlasmi. Nasleduje Räikkönen, ktorému verilo 8 z vás a Ralf Schumacher s Alonsom získali zhodne po 5 hlasov. Toľko zo pár údajov na úvod, no a v režii už je všetko pripravené na naše hlasovanie, takže práve v tejto chvíli dávam pokyn 3, 2, 1, štart. Stop. No a našim dnešným víťazom sa stáva Peter Grman z Topolčian. Žiaľ, nemáme už čas na to, aby sme sa s našim výhercom spojili, takže aspoň takto na diaľku posielame do Topolčian gratuláciu. Užite si ceny v zdraví. Predsa len pred samotným záverom si ešte neodpustím jednu krátku otázočku na našich komentátorov. Páni, videli sme dramatické preteky, bolo tam veľa zaujímavých okamihov. Predsa len šťastný koniec bol opäť pre Michaela Schumachera. Kedy podľa vás budeme korunovať nového majstra sveta? No ak to pôjde takto ďalej, tak treba určite na rovinu povedať, že veľmi skoro, aj keď ten bodovací systém je možno naklonený aj Rubensovi Barrichellovi, ktorý nemá až takú veľkú bodovú stratu, aj napriek tomu, že Michael Schumacher už vyhral 8 veľkých cien v tejto sezóne. Nedovolím si samozrejme odhadnúť, kedy budeme korunovať, ale ja si želám, aby to bolo čo najneskôr. Jirko, ty budeš smelší? Nie, ja nefandím nikomu zvlášť. Snažím sa byť objektívny a mňa skôr teší to, že tie preteky sú stále zaujímavšie a že je úplne jedno, kto ich vyhráva, aj keď je to Michael Schumacher, ale že Rubens Barrichello mu veľmi dobre sekunduje a sa objavujú nové tváre aj na stupňoch víťazov, ako sme mali dnes možno vidieť Takuma Sato. Dobre, ja vám ďakujem veľmi pekne za vaše postrehy. Štúdio F1 je na samom konci. Najbližšie sa uvidíme o 2 týždne už opäť v tradičnom poobednejšom čase, pretože celý cirkus Formuly 1 sa sťahuje naspäť do Európy, konkrétne na okruh Manicour vo Francúzsku. Takže už od zajtra posielajte hlasy svojim favoritom, aby ste mohli zabojovať o naše pekné ceny. Na záver ešte zaželajme všetko dobré Ralfovi Schumacherovi, no a majte sa krásne. Dovidenia. Dovidenia.